Jo, čaute ľudia. Dneska vyznám ďalšie video, dneska je to opäť Roblox, ale zo začiatku nám sa nahrávanie vyplo, ale nič sa nepremeškali, lenže som kričala nič také. A hráme ešte The Fish, či jak sa to volá. A potrebujem nejaké rady zo začiatku, lebo fakt som sa nevyznám a neviem vôbec nič. Tak si užite. Dobrý prúd. Je tu nič. Toto je na ryba a toto je úplne to je úhor, morský úhor, tak vyzerá. Mám krabicu a mám potom toto, neviem čo to je. OK, to ešte by som išiel jedno. Amazing. Tak, teraz to ani nepúštiť, už ho som celkom dobrý. Jasné, berem späť. A zase sa mi to seklo, teraz je úplne niekde inde, no asi jasné. Jaj, Pane Bože. Vlastne to som zlý, aj dobrý zároveň, neviem proste čo to mám v tom robiť. To je úplne čo. Jo! Čo to za malú rybu všetko? Hej, však sa to ruší. No teraz som dal great. OK, toto už je rýchlosť. To ja som druhý blesk, kamo. Som druhý speed. No. Teraz Tiki taka, skibidi, maka. Amazing. Toto je zlé miesto, to sa mi chytá zlé. To ako dáme posledný krát, zase sa mi to seklo. Hej! Čo je tak rýchlo? Neviem, ako sa dostaneš z tejto preč, ale... OK. Nie. Dusíš. Takže chytili sme tohoto prcka. Toto, equip. OK. Teraz sme získali... Teraz sme dostali na prúd. Čak. Teraz vezme... Shake. Nesekaj sa mi. Jo, to je... Wow. OK. Nie táto. OK, shake. Neutekaj mi, rybka. Zase sa mi to seklo, vidíte? To budem mikrolagy. To čo je za fišku? Kaž. Kde je inventar? OK, takže neviem ako, ale... Neviem. Čakajte. Ale počkajte.
Nie, ja to mám spraviť. Ako dať cancel. Ale táto ryba je gigantická. Čo ti dáva? To dáva aj na náhodu. Čo ti dáva? To je gigantická, ty vole. OK, tak ideme predať. Takže túto gigantickú, toto si neviem. OK. Dobre, máme, že 854 grošov. Ježiš, to som nechcel. Že 854 grošov. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a žať čauko.